Dobrý deň, volám sa Miriam Galová, som z realitnej kancelárie Expat Experts. Dnes vám ukážeme krásny, moderný 6-izbový rodinný dom priamo pri lese v lokalite Ahoj. Poďte si ho so mnou pozrieť. Tento prakticky riešený dom má bezbariérový vstup do domu a na úrovni vjazdu do garáže má hosťovskú izbu a kúpeľňu. V strednej časti domu sa nachádzajú dve spálne s kúpeľňou, šikovná práčovňa, samostatná toaleta a obývacia izba prepojená s kuchyňou. V kuchyni sa nachádza šikovná komórka. Rodičovská spálňa na najvyššom podlaží poskytuje exkluzívne pohľady na les aj na mesto. Na tomto podlaží sú dve izby, ktoré sa delia o spoločnú priechodziu kúpeľňu. Dom má hliníkové okná s exteriérovými žalúziami a tepelné čerpadlo vzduch-voda zabezpečuje podlahové kúrenie a stropné chladenie. Vzadu za domom je časť pozemku venovaná úžitkovej záhrade, kde si môžete pestovať ovocie alebo zeleninu. Ak vás tento dom zaujal, uvidíme sa na obhliadke.